školských správ. Ešte predtým, než začneme, chcem sa vám v mene nás všetkých, ktorí sa podieľame na tvorbe projektu školských správ, poďakovať za prejavenú priazeň v podobe zliadnutí. Naozaj si to vážime a povzbudzuje nás to do ďalšej práce. Dňom 23.11. až 29.11. sa študenti 3. ročníka zúčastnili zájazdu do Nemecka. Pozrite si reportáž, ktorá je dôkazom toho, že to bola naozaj pecka. Študenti 3. ročníka zažili nezabudnutelný výlet do Štrasburgu, kde navštívili Európsky parlament plno pamiatok a prehlbili znalosti o nemeckej kultúre. Mercedes, Europa Park a Europarlament. Mercedes muzeum, prechádzka v meste Kiel a vianočné trhy v Štrasburgu. Na záver chceme poďakovať pani profesorke Mokošákovej, pani profesorke Luptákovej a pánu profesorovi Dorošovi, ktorí sa s nami zúčastnili na tomto projekte. Tešíme sa na ďalšie projekty, vďaka ktorým budú môcť študenti GAPKA spoznávať svet. Zasa znova k nám zavítal svätý Mikuláš, ktorý prišiel na našu školu 4.12. a navyše v ten deň sa uskutočnila najveselšia stredoškolská pesničková súťaž na Hornej Orave. Študenti spievali, tancovali. Nech sa páči, tu je reportáž. Singen mit, davaj spajom, šanzov chonce. Áno, všetky tri piesne boli tento rok spoločne v jeden deň. Žiaci sa s nimi bravúrne popasovali a boli sme svedkami úžasných výkonov. Počas celého dňa Mikuláš chodil po škole a rozdával sladkosti. Svojou prítomnosťou ma potešil aj Bauli. Výhercom gratulujeme, Mikulášovi ďakujeme, že nás poctil svojou návštevou a najbližšie sa vidíme na Sing a Song a Zučke. Posledný deň školského kalendárneho roka už tradične patrí rozlúčke v podobe vianočného programu. 22. decembra sa uskutočnil vianočný program v aule školy pre všetkých študentov. Pozrite si reportáž. Vianoce sa priblížili naozaj veľmi rýchlo. Ani jeden z nás si nevstihol všimnúť, že Vianoce sú naozaj tu. Naši študenti si pripravili pre nás špeciálny vianočný program. Tento vianočný program obsahoval vianočné videá, vianočné divadielka a samozrejme aj spievanie. Našim študentom ďakujem za spestrenie, spríjemnenie a pripomenutie Vianoc.
Môžeme povedať, že vianočný program bol jednoducho na jedničku. 20.12. sa na našej škole uskutočnili vianočné blšie trhy. Ide o tradičnú aktivitu našich najmladších žiakov z tried príma až kvarta. Pozrite si krátku reportáž. Vianočné trhy sú takou súčasťou či tradíciou pred Vianocami. Preto sa naši študenti, naša škola, rozhodla spraviť vianočné blšie trhy u nás. Študenti si mohli kúpiť nejaký ten vianočný koláčik alebo vianočný suvenír. Žiaci, kde majú aspoň u mňa v sekunde a tercii na technike, pripravujeme asi možno ten mesiac pred blšími trhmi, nejaké výrobky a tak ďalej. Ale väčšinou to je to tak, že každý, kto z týchto žiakov investuje svoj čas, ale aj svoje možno peniaze do toho, že si prinesie, napríklad doma mamine pomôžu napiesť medovničky, kúpia si kofolu, predávajú, alebo spravia nejaký koláč, ktorý dávajú, alebo nejaké výrobky, ktoré predtým sme robili na technike, aj na výtvarnej výchove, tak potom ich tu predávajú. Všetko pracuje s učiteľom, sme tam profesorka Kytašová, samozrejme profesor Kytaš, ktorý potom dáva finálne tie peniažky a moja maličkosť. Trhy sa vydarili, stoly, tie boli plné sladkostí, ktorým sa nedalo odolať a dúfame, že peňažky poputujú k tej správnej rodine. 11.12. sa študenti 4. ročníkov, ktorí sa hlbšie zaujímajú o predmet občianskej výchovy, zúčastnili jednodňovej exkurzii, ktorej obsahom bolo návšteva parlamentu a divadelnej hry na novej scéne v našom hlavnom meste. Exkurziu zorganizovali profesori a profesorky občianskej výchovy. 2. decembra na našej škole tiekla krv. Projekt pod názvom Vyhrnci rukav pre dobrú vec sa uskutočnil aj v priestoroch nášho gymnázia. Išlo o darovanie najvzácnejšej tekutiny krvi. Darovania sa zúčastnilo 53 darcov, z toho 47 bolo prvodarcov. Pracovníci transfúznej stanice tak odobrali približne 27 litrov krvi. Všetkým darcom veľmi pekne ďakujem. Punču sprevádzala študentov nášho gymnázia na exkurzii Historická Viedeň, ktorá sa konala 11. decembra. Okrem tradičných vianočných trhov navštívili aj prírodovedné múzeum a prešli sa historickými ulicami Viedne. 30. novembra bol na našej škole malý sviatok slovenskej tradície. Trieda Sexta si pripravila pre nás malý tradičný happening spojený s pripomenutím slovenských tradícií previazaný so sviatkom svätého Ondreja. Študenti v tradičných krojoch navštívili niekoľko tried, v ktorých sa triaslo plotom, lialo sa olovom, hľadal sa chlieb pod pohárikom, spievalo sa a veľa sa vinšovalo. Študentom zo Sexty ďakujeme za sprestrenie dňa. Vedenie nášho gymnázia pociťovalo potrebu zmodernizovať a zviditeľniť našu školu, a to aj prostredníctvom nového loga. V súčasnej dobe je potrebné mať funkčné, tvarovateľné a jednoduché logo. Súčasné logo týmto podmienkam nevyhovovalo. Hlavnými znakmi nového konceptu loga je dynamika, pretože aj naša škola ide so súčasnými trendami a výrazným prvkom je tiež jednoduchosť tvaru. Toto všetko viedlo vedenie školy k osloveniu bývalého študenta, mimochodom veľmi šikovného dizajnéra Jakuba Ptačina. Už v roku 2014 bol k dispozícii dotazník, kde mohli študenti aj zamestnanci školy poskytnúť potrebnú informáciu pre dizajnéra nového loga. Tento dotazník vyplnilo 140 respondentov. Návrh nového loga vychádza z jednoduchého tvaru smajlíka a vznikol kombináciou dvoch smajlíkov. V septembri bolo nové logo odprezentované našim študentom, ktorí sa mohli k logu vyjadriť. Na novembrovom stretnutí školskej rady bolo uskutočnené hlasovanie o novom logu. Z 27 zástupcov tried až 11 z nich hlasovalo za zavedenie nového loga, 5 za zachovanie toho starého a 11 zástupcov sa vyjadrilo, že sú za zavedenie nového loga s menšími úpravami. Na základe takéhoto vývoja sa vedenie školy rozhodlo pre definitívne prijatie nového loga od januára 2016. Ďakujeme vám za vašu priazeň a do nového roka 2016 vám prajeme len to najlepšie. Tešíme sa na vás v ďalšom vydaní našich školských správ. Ahojte!